Mestský park je obľúbeným miestom Prievidžanov aj ľudí z blízkeho okolia. Kus krásnej prírody medzi okresným a kúpeľným mestom láka ľudí na športové a voľnočasové aktivity. Toto miesto si vybrala speváčka Lenka Piešová na zorganizovanie prvého multižánrového hudobného festivalu s názvom Hudba medzi nami. Ja som túto akciu chcela organizovať už tak pred 2 rokmi, len bohužiaľ prišla korona. No a tento rok som sa do toho nejako obula a zohnala sponzorov a teraz sme tu a užívame si hudbu a skvelý deň. Osobných skúseností. Z veľa z tých kapiel som už hrala, alebo teda sme spolu boli na akciách, čiže chcela som niekoho, kto bol overený a koho poznám a viem, že čo príde a čo prinesie. Popri počúvaní dobrej hudby si návštevníci festivalu mohli dať vo food zóne halušky s brinzou, dobrú kávu či kofolu. Ďalej je tu second hand zóna, chill out zóna, kde sú všetci teraz momentálne, takže trošku tu máme aj nejaké, že také zdravé veci. Mali sme tu talk show také zo života o cestovaní, takže je toho tu trošku viac, že aby to nebolo len o hudbe, ale aby si každý prišiel na svoje. Páči sa vám takéto niečo, čo tu vzniklo, tento festival? Určite, my sme tu vyrastali, takže toto je pekná zmena toho parku. Mne žiadny žáner nevadí, takže úplne bez problémov. Pekná akcia veľmi. Že konečne sa deje niečo pre Vidzi a nielen Bojnice, aj všetci utekajú, takže my sme ušli z Bojnice. Prečo ste sem prišli? S kamarátmi si posedieť. Je to vlastne taký prvý ročník. Ste rada, že takéto niečo vzniklo? Taký festival možno asi nebol zatiaľ, alebo ako ste sa o tom dozvedeli? Tiež od kamaráta, ktorý ma som zavolal, nevedela som o tom. Ale je to pekné, je to milé. Máte rada také rôzne žánre hudby, alebo čo vám je blízke? Všetko. A hlavne som rada, že slovenskú muziku, hudbu spoznávam, lebo inak nepoznám tieto kapely. S organizáciou festivalu Hudba medzi nami pomohla Lenke produkčná eventová agentúra, sponzori, mesto Prievidza a predovšetkým rodina. Ja som veľmi spokojná, počasie vyšlo, čo je najhlavnejšie. A ľudia sa tak prechádzajú, zastavia sa, dajú si niečo na jedlo, takže teším sa, že to tak sa točí celé. Aby si sem prišli ľudia oddychnúť, to bol cieľ a zámer. Festival Hudba medzi nami má Lenka v pláne organizovať každý rok. Chcem každý rok priniesť niečo nové, nové kapely, ktoré možno ľudia tu nepoznajú, ale v iných mestách ich poznajú a mám takú víziu, áno, presne. Chcela by som sem priniesť zahraničné kapely. Ako dnes tu bude Ned Osborne z New Yorku. Budúci rok tiež vybavujem už nejakého zahraničného interpreta, aby trošku som tým ľuďom ukázala niečo iné, ako sú možno zvyknutí tu u nás doma.